Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a máme tu vlastne prvú hru z hry Ark. Takže už som si pripravil ten, že čo budeme. Postavu si dáme takého upaleného, dáme si ženu alebo muža, neviem, dáme si muža, dobre? Tak. Dobre, necháme mu zelenú farbu očí a môžeme vytvoriť novú postavu. Tak ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, že ho podporíte lajkom a tento kanál odberom a my môžeme ísť na to. Ja som to od začiatku tak skúšal, že ako to funguje. Tam hore si postavíme bejsku. Tam sa mi to tam najviac páči. Dobre, ja si najprv musím nejaké to drevo zobrať. Dobre, zoberiem si nejaký, že jeden kameň, druhý kameň a tretí kameň, tu na. Zoberieme si nejaké listy, čo máme na jedlo. Dáme si väčšiu hmotnosť, že vieme zobrať a vieme zrobiť si sekeru, oštep. A ja si dám vyrobiť tu na. Dobre, tu sú také veci, ktoré ja vyhľadzujem, lebo pôvodne ich nepoužívam nikdy, takže preto. Dobre, dám si tu na 1, 2, 3, 4, budeme mať zaplnené, na 5 si dám nejaké to jedlo. Keď nájdeme Doda, tak ho zabijeme, lebo z neho môžeme dostať mäso. Potom si vytvoríme vlastne ohnisko. Potom si postavíme bejsku a dneska to bude video, čo zrobíme na video. Jednotku. Musíme nájsť kameň. Dobre. Vieme, že to nebude veľa tých, čo radi ma zabíjajú. Dáme to takto dole, nejaké drevo. Kameň teraz budeme potrebovať. Dobre, som unavený. Dobre, ja si tu zatiaľ dám hmotnosť znova. Ohnisko. Vak na vodu by som si zobral, ale nemáme kožu. Takže by som si dal nejaké topánky a toto tu. Dobre. Ja si viem vyrobiť teraz sekeru a toto tu na. Na oštep budeme potrebovať ešte drevo. Takže dobre, ja si teraz vyrobím ešte oštep. Dáme sa do inventára. Raz. Dva. A tu si dáme faklu. Ja by som to aj preplával, ale nechcem riskovať, že dačo nájdeme. Ja si dám do ruky, sa napijem vody. Preto sa snažím nájsť nejakého, že si to upečieme a dáme si bejsku na začiatok, potom nájdeme ďalšie miesto a tam budeme vlastne žiť. A ochočíme si dneska nejakého dinosaura malého. Dačo dodať napríklad. A najprv jedného budeme musieť zabiť, aby sme prežili. Mám úroveň 3. Na otvorenie kryštála zeleného potrebujem level od 15. Sive sa oplatia otvárať, lebo sú tam že koža a také veci.
Ja si počkám, lebo to nás sa mi doplňa energia a tým keď šprintujem Dodo level 140, tak na teba si zoberiem sekeru. Mŕtvý. Dobre, máme mäso, aj kožu z neho máme, dobre. Takže to znamená, že čisto teoreticky by sme si mohli znova otvoriť a nájsť niečo, vylepšiť nové. A my si dáme toto podlahu, steny, strop a spacivák by som dal. Ešte dvere. Potom si dáme, tu nás som otvoril praxi, potom vytvoríme určite. Keď nájdem ešte Doda, tak si ho ochočím. Ja tu poznám taký trik, s ktorým si viem, že viem lietať, ale potom je problém, že neviem, ako to mám vypnúť. Preto si viem. Tu na si to postavím. Tu je také krásne miesto, zoberieme sekeru do ruky a upravíme si to. Najlepšie, že keď zovnem, tak vlastne doma úplne pred sebou. OK, tam je smrad, ktorý ma vie zabiť. Takže ja by som si tu dal pozrieť, čo môžem vytvoriť. Môžem vytvoriť podstavu jednu a k tomu postavíme nejaké 4 steny. Vedel by som s ním bojovať, ale vyhodíme niečo ťažké odhodiť. Ja si tu dám k sebe steny krásne. Tak. Dáme si tu. Alebo nie, máme to postaviť, alebo ideme niekde ešte pozrieť. Tak idem to pozrieť pre istotu. Tam je nejaká väža, ale v tých sa nič nenachádza. Dobre. Tak asi by som začal stavať tú bejsku tu na tom mieste. Ale nebude to oficiálna bejska, ale iba tak, kým získame správne suroviny a také veci. A potom pôjdeme niekde, kde je lepšie. Dobre, ja sa nakudám do tieňa, lebo získame energiu. Môžeme sa pohnúť. Ja si to dám. Tak nejak si to dám. Pozrieme sa, či si nemôžeme vyrobiť ešte jednu. Nemáme drevo, nemáme ani vlákno. Dobre. Položím si štvorku. Vlákno by sme mali. Ale drevo si ešte pokiaľ zoberieme. Ďalší level.
Dobre, ja si zoberiem čko, dám si vyrobiť jednu, druhú. Lúku si dám, opa, tak. Dám si tu, že 9, jedna stena, druhá stena, tretia stena. Dobre, dáme tak. Ičko. Výroba. Môžeme si dať čo nové. Dvere. Na vodu. Tu je potom lepšia posteľ. Tak ja si pozriem, čo si môžem vyrobiť. Vyrobím si toto. Ale najprv ešte budem potrebovať vlákno. Tak. A tú začiatočnú bejsku by sme mali. Chcel by som trojka, kde by náhodou. Dobre, ja si vyrobím ešte jednu podstavu. Stenu. Dám si tú podstavu tu na. Ja si dám ďalšiu stenu tak. Dal by som si tu. Na čo mám toto na dvakrát? Toto. Dobre, ja si to dám 9. Tak. By som mohol čisto teoreticky vyhodiť. Tak ja si dám tu na. Drevo ďalšie by sa hodilo, takže dobre, idem sám, musím sa ísť napiť vody. Už ani jedlo nemám za chvíľku. Preto? Dobre. Preto je výhoda si stavať pri tomto doma. 5 sa najem kúsok. Zjem tieto bobule celé. Nech kúsok sa lepšie najem. Ičko. Na vodu. Topánky. To je všetko, čo si vyrobím. 9. Ičko. Dobre, máme výrobu. Píšeme si najem 2 a tie nejaké stromy dáme dole. Lebo drevo sa nám čo hodí. Dobre. Čo dáme? Dáme výrobu dverí. A to je všetko, čo si vyrobíme. Tak, čakáme si, kým nám dvere vyjdú. Dáme si núku. Dobre. Tak. Počkajte chvíľku. Nedá sa.
Dobre, si dám ičko, otvoríme si. Naštvatý. Viac toho dreva budeme potrebovať. Som taký ťažký, že... Dobre, toto by som mohol vyhodiť. Toto mi netreba už. Výroba. Určite raz, dva. Stenu by som potreboval ešte. Tak ja idem do inventára. Máme nové utvorené. Tak dáme tiež na tú, že máme úložný box. Čiapku. Dobre. Už aspoň kúsok môžeme. Ja som si nevytváral topánky. Tak. Ideme na 5. Dáme tak, výrobu. Dobre, ja si zoberiem drevo. Ja sa za ne nepohnem, dobre. Dreva to mám, myslím, že až príliš. Tak. Ešte jednu podstavu, ešte triesky potrebujem. Dobre. Vyhodíme zase. Jednu. Dobre. Ja si dám. Dobre, ja si dám 9. Deviatka. Všetko sme tu dali preč od nás. Dobre. Dáme výrobu. Dáme to vlákno budeme myslím potrebovať. No jasné. Vlákna balónovo. Vlákno, nejaké bobule. Dáme si jednotku, potrebujeme ten kameň. Nejaké ešte tak. Ja si dobre dvojku odložím. Tak. Dvere si dáme zvonku.
OK. Teraz by sme si mohli vytvoriť tú poslednú stenu. A teraz triesky potrebujem ešte. Tu si dám dvojku. Tak. Tu potrebujeme. Dobre. Zbylo sa mi, dvojku si dáme upraviť. Dobre. Jeden mám. Dáme si vytvoriť. Máme tu dve steny, dobre, horné. Tak. Ja budem ešte potrebovať, ďalšieho sme získali, takže zase hmotnosť si dám. Dáme si, že posteľ. Dobre, ja sa pozriem, čo si môžem teraz vykraftiť. Dobre. Dobre, máme tam toho. Si trojku, keby náhodou dúfame, že nebude agresívny. Dobre, 9. Takže tak. Škodáme si toto na 9. Deviatku si dám. Tak, tu na tak. 9 si dám tu na takto do roha. Tak na stred. Dáme meso, drevo, zapalím oheň, nech ja vidím vonku, tak, dobre tam je, ja rýchlo budem potrebovať ešte aspoň kúsok toho dreva, tak, strom by sme mali, teraz si ešte kúsok z toho kameňa dáme. Dobre. Dobre. Na dvere. Inventár. Dobre, meso tu ešte máme horké, dobre. Meso, z ktorého sa potom môžem nájsť. Výroba. Dáme si tohor, postiele, koža. Dobre, potrebujeme ešte aspoň jedného tohto tu na. Potrebujeme, no super. Takže dvojka. Tak, ja si tu rýchlo toto doberem. Triesky. Tak, zoberiem si toto tu na. Tu na. Už by som teraz ledva hýbem. Dobre, odstrániť. To dáme rozdeliť na pol. Odstrániť. Dáme na hlavu si.
Star. Meso by sme mali, dobre. Dáme si tu aj toto tu na. Dáme uhasiť. Tak, teraz si dáme toto tu na. Múku. Tak som to už uložil. Dobre. Idem vonku rýchlo. Dobre, teraz si môžeme položiť fľašku vody. Tak, 5. Dobre. Múka. Dobre. Otvoriť dvere. Tak. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ho podporte lajkom a tento kanál odberom a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.